Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Manstacku. V minulej lekcii sme dostávali dáta do inštancií komponentu citát tak, že sme ich ukladali do atribútov. Dnes ich vložíme priamo do značky citát. Otvoríme si editor VS Code a hneď si môžeme spustiť transpiler. A aj server. Keď si zobrazíme našu stránku localhost 2.3000 a budeme tú stránku zmenšovať, tak vidíme, že pri určitej veľkosti sa nám začnú tie odznaky posúvať do druhého riadku. Upravíme to tak, že v tom citáte pridáme ďalšiu triedu skry sa pre extra malé veľkosti. Uložíme, obnovíme a vidíme, že ten odznačík úplne zmizol pri malých veľkostiach. Tu sa objaví a keď stránka dosiahne malú veľkosť, tak zmizne. No a teraz ideme meniť spôsob, ako dostaneme dáta do komponentu citát. Tento text si vystrihneme a vložíme ho priamo do značky citát, takže odstraníme tú koncovú značku a až teraz dáme koncovú značku citát a vložíme to dovnútra tej značky. Môžeme kombinovať atribút s vlastným obsahom značky. Citát dáme vždy dovnútra a atribút kniha si ponecháme. Takže to isté urobíme aj tu. A vložíme to dovnútra. A naposledy značka citát, ukončenie, vložíme to dovnútra a teraz ako získame prístup k tomu textu. Ak sme mali atribúty, tak sme použili his, props a meno atribútu. Ak nemáme atribúty a máme ten text, tie dáta vnútri značky, tak použijeme his, props a deti. To je všetko. Uložíme, obnovíme stránku a vidíme, že to všetko funguje tak ako predtým. Končím túto krátku lekciu, kde sme si ukázali druhý spôsob prístupu k externým dátam v komponente citát. Thank you.